Milý poslucháč, vítaj pri počúvaní prvého podcastu nielen pre pedagógov zborovňa. V tejto časti budeš počuť. Aký život mala táto obdivuhodná žena a ako začala Montessori mania? Pre viac informácií nielen zo zákulisia sleduj Instagram zborovňa podcast. Príjemné počúvanie. Mária Montessori sa narodila v roku 1870 v prímorskom mestečku neďaleko San Marina. Jej otec pracoval ako štátny úradník a matka bola vzdelaná liberálna žena. Mária už na strednej škole prejavila veľkú usilovnosť a bolo zjavné, že sa z nej nestane matka v domácnosti venujúca sa domácim prácam. Študovala totiž na tú dobu celkom nezvyčajne, strednú školu s technicko-prírodovedeckým zameraním. Predtým, než sa jej podarilo dostať na medicínu, získala univerzitný diplom z matematiky, fyziky a prírodných vied. Napokon v roku 1896, ako prvá žena v Taliansku, ukončila na univerzite v Ríme medicínu, a to doktorátom z psychiatrie. Špecializovala sa na detské nervové choroby. Bola známa po celej krajine. Po skončení školy získala miesto asistentky chirurgie v miestnej univerzitnej nemocnici. Zároveň mala lekársku prax, vypomáhala v detskej a ženskej nemocnici, starala sa najmä o chudobných a robila výskum na psychiatrickej klinike. Práve táto práca podnietila jej hlboký záujem o potreby detí so špecifickými poruchami učenia. Navštevovala aj ústav pre mentálne zaostalých a tam často pozorovala deti s rôznymi stupňami postihnutia hladné po podnetoch. Montessori začala študovať postupy podporujúce ich duševný rozvoj. Niektoré z týchto detí zobrala na psychiatrickú kliniku, sledovala ich a prišla na to, že každý človek má sklon k vývinu a že aj postihnuté deti sú vzdelávateľné. Mária sa venovala aj právam žien. Na prelome 19. a 20. storočia ženy nemohli voliť, nie to ešte študovať niečo iné ako pedagogiku. Mária Montessori si musela svoje postavenie v lekárskych kruhoch ťažko vydobiť a odpracovať dvojnásobne, než jej mužskí kolegovia. To iný, ako jedna z prvých doktoriek, reprezentovala táto mladá žena Taliansko na Medzinárodnom kongrese za práva žien v Berlíne a presadzovala rovnaké platy pre ženy ako pre mužov. O Márii Montessori sa vtedy vedel už aj po celej Európe. Práve počúvaš Zborovňa podcast. Podcast, kde sa o svoje skúsenosti podelí niejeden pedagóg. Nájdi Zborovňu aj na Instagrame ako Zborovňa _ podcast. Potom, ako Mária postrehla, že aj postihnuté a podobne znevýhodnené deti sú vzdelávateľné, začala skúmať rôzne metódy. Boli to najmä metódy dvoch francúzskych lekárov, Jean-Marca Itarda a Eduarda Seguina. Tí vyvinuli pomôcky na rozvíjanie zmyslového vnímania a motorických schopností, ktoré Mária Montessori neskôr sama zdokonaľovala a prispôsobovala potrebám detí. Pozorovala deti pri práci, a takto upravený materiál sa stal základom celej Montessori pedagogiky. V roku 1900 vznikla tzv. Ortofenická škola s 22 žiakmi. Montessori bola jej spoluriaditeľkou. Choré deti sa vďaka jej prístupu naučili čítať a písať. Mária Montessori ich priviedla k štátnym skúškám a jej handicapovaní žiaci ich zvládli rovnako ako bežné deti. To bolo pre verejnosť fascinujúce. Ak postihnuté deti dosiahli také úžasné výsledky, čo môžu dosiahnuť za pomoci novej pedagogiky
a revolučného prístupu k výučbe tie zdravé? Rok 1900 sa stal prelomovým. Vtedy Maria Montessori založila prvú materskú školu, alebo ako to volala ona, dom detí. Bolo to v chudobnej časti Ríma a škôlku navštevovali nevzdelané zanedbané deti, z ktorých by bez jej pričinenia s veľkou pravdepodobnosťou vyrástli kriminálnici bez budúcnosti. Deti pracovali s Montessori materiálom, ktorý zaviedla už v škole s postihnutými. Okrem klasických hračiek, pasteliek a papiere na kreslenie si mohli vyberať z činností praktického života a aktivít so senzomotorickými materiálmi. Výsledky boli úžasné. Deti si samé vyberali pomôcky, práca s nimi ich naplňala, začalo sa meniť ich správanie, boli pokojnejšie, sústredenejšie, priateľské. Postupne im prispôsobili prostredie, aby mohli byť samostatné a neodkázané na pomoc učiteľiek. Už 5-ročné deti vedeli čítať a písať. Nikto ich neučil poriadku milovnosti a trpezlivosti, menili sa samé od seba. Získali prirodzenú sebadisciplínu. Spôsobilo to veľký rozruch, do škôlky chodili návštevníci z Talianska i celého sveta na exkurzie. Už o rok na to fungovalo 5 ďalších škôlok, 4 v Ríme a 1 v Miláne. Ďalšie sa začali transformovať vo Švajčiarsku. Nastalo šírenie nového vzdelávacieho prístupu. Krátko na to vydala prvú knihu, ktorá sa preložila do 20 jazykov a putovala po celom svete. V Amerike bola bestsellerom populárnej naučnej literatúry. Nastal zlom v názoroch vtedajšej spoločnosti na výchovu a učenie detí. Montessori pedagogika sa začala šíriť do celého sveta. Zaujala ťa téma a chceš zistiť viac? Sleduj Instagram alebo Facebook Sporovňa podcast. Nezabudni Instagram Sporovňa / podcast. Nastalo obdobie veľkej expanzie. Montessori spoločnosti, vzdelávacie programy a školy ožili po celom svete. Maria Montessori sa upriamila na prednášanie, školila učiteľov v Amerike, Veľkej Británii a po celej Európe. Dosahovala množstvo úspechov a ocenení. Materiály a postupy Montessori pedagogiky sú nadčasové. Prvá svetová vojna rozmach však utlmila. Maria Montessori žila a pracovala najmä v Španielsku, neskôr i v Holandsku, kde existovali prvé 6-ročné školy, ďalšie zakladali v Nemecku. Nástup fašizmu bol ale strhujúci. Mussolini zavrel všetky Montessori školy v Taliansku, rovnaký osud ich čakal vo Francúzsku či Nemecku. V Nemecku dokonca pálili jej knihy a podobizne. Vychovávanie slobodných a nezávislých jedincov sa nezlučovalo s fašistickou predstavou o pokore a uniformnosti. Maria musela opustiť aj svoj domov v Barcelone, ušla do Holandska, kde už jej metódou pracovalo necelých 200 škôl. Odhodlaná Montessori v roku 1939 odišla do Indie, kde ju zastihol začiatok druhej svetovej vojny. V Indii napokon ostala celých 7 rokov a vyškolila 1000 učiteľov. Po odchode z Indie ešte cestovala a prednášala. V roku 1950 sa natrvalo vrátila do Európy. O 2 roky neskôr zomrela v Holandsku, kde je aj pochovaná. Maria Montessori priniesla svetu úplne nový prístup k deťom. Dovtedy boli bežne vychovávané autoritatívne, direktívne, považované za menej cenné, boli pre nich nedokonalé stvorenia.
to ona odhalila ich potenciál samovzdelávania. Táto pokroková odborníčka videla v deťoch šancu sveta na budúcnosť a život v miery. Šancu, že deti, ktoré vyrastú a raz sa stanú lídrami, budú rešpektujúce, tolerantné a rozhodnuté konať vo viere dobra pre seba i celú našu planétu. Maria Montessori verila, že deti sú nádejou pre budúcnosť. Úlohu riaditeľa a koordinátora aktivít prevzal jej syn Mario. Aktivity sú pod záštitou Medzinárodnej asociácie Montessori. Táto asociácia bola založená v roku 1929 cieľom zachovania integrity celoživotnej práce Márie Montessori a zabezpečenia jej pokračovania aj po jej smrti. Úlohou organizácie je nielen organizovanie kurzov či prepojenie rôznych Montessori škôl na celom svete, ale aj ochrana autorských práv na publikovanie kníh a výrobu učebných pomôcok. Do roku 1935 pôsobila táto spoločnosť v Berlíne, potom bola premiestnená až do roku 1945 do Londýna. Jej dnešné sídlo nájdete v Amsterdame. V súčasnej dobe rozvíja teórie jej vnúčka. Tá od roku 1968 pracovala ako asistentka svojho otca v Montessori zariadeniach. Neskôr sa stala docentkou vo vzdelávacom centre v Toronte. Momentálne vyučuje v kurzoch, ktoré organizuje Medzinárodná asociácia Montessori. A je tu koniec tejto časti. Zaujala vás? Vypočujte si aj ostatné epizódy podcastu Zborovňa. A kým tu bude ďalšia časť, nezabudni sledovať Instagram Zborovňa podcast.